večer, vítajte na tlačovej konferencii po stretnutí medzi FC Spartak Trnava a aj Meška Žilina. Vítam obidvoch trénerov, najskôr hostujúceho Adriana Gulu, z Meška Žilina, pekný dobrý večer. Je zapnutý. Dobrý večer. A takisto aj nového domáceho kormidelníka Branislava Mráza, vítaj. Dobrý večer. Tak ako býva zvykom, najskôr poprosíme o zhodnotenie zápasu trénera hostí, nech sa páči pán Gula. Dnes historické otvorenie krásneho štadiónu s perfektnou podporou domácich fanúšikov. I videli víťazstvo 2-0 domáceho celku bojovného. Ďakujem. Ďakujem pekne. Teraz priestor pre domáceho trénera. Nech sa páči, Braňo. Ak Spartak potreboval víťazstvo, my sme dobre vstúpili do toho zápasu. Dostali sme sa do vedenia. Potom dôležitý moment vylúčenie a potom preplo mužstvo naozaj do režimu, kde je výrazná pomoc, taká vzájomná bola, súdržnosť, obetavý výkon a krásne víťazstvo pred fantastickou atmosférou. Tak to by malo vyzerať, tí hráči išli naozaj na dno síl, padali v závere v krčoch, ale hovorím, dôležité víťazstvo pre Spartak. Ďakujem pekne. Priestor pre vaše otázky, ak sú, nech sa páči. Vlado Pančík, teraz neviem, či RTVS TV alebo rozhlas. Na domáceho trénera. Tréner, nemáte dojem, že vám aj pomohlo to vylúčenie, že ako keď ste sa dostali do tej situácie, že ste sa stiahli, takže práve vtedy ste dostali Žilinu do tých problémov, že nevedela, čo s tou prehustenou defenzívou? Ale nemyslím, ja myslím, že keby bolo vyrovnaný počet na ihrisku, že to mohol byť lepší zápas, tak to jasné, že by sme reagovali na to, že sme sa viacej stiahli do defenzívy a takto to proste je. Ďakujem, sú ešte otázky. Janko Král, nech sa páči. Na trénera Mráza, podľa čoho ste vyberali, že Šranc pôjde dole? Šranc bol zranený, svalové zranenie, takže mali sme tam iný typ, ale svalové zranenie. Ďalšie otázky, nech sa páči. Mohlo to byť momentum zápasu, pretože bolo ešte dosť času na to, aby sme to otočili. Takže mohol to byť jeden z dôležitých momentov. Samozrejme potom je kľúčový moment, keď dostanete na 2-0 z takej situácie, ak ste dostali. Vnímam to rovnako. Ďakujem pekne, sú ešte otázky. Vlado Pančík, páči. Ešte na hostujúceho trénera, prišiel som trochu neskôr, možno tá otázka spadla, ale teda už padla, ale Lukáš Čmelík nebol na zápasovej súpiske, že aký tam bol dôvod, či zdravotný, alebo rozhodnutie trénera na základe nejakého dôvodu? On nebol v nominácii na dnešné stretnutie. Môžem doplniť svoju otázku? Zo športových dôvodov? Športové dôvody, nebol pripravený dostatočne na takýto kvalitný zápas. Ďakujem. Ďakujem, sú ešte otázky. Marek, ešte možno na teba. Boli viaceré také turbulentné dny teraz v Spartaku. Je už známe, ako sa otriasla situácia, ako to bude ďalej pokračovať. Možno nejaké personálne veci už sa dajú povedať. Ako to bude vyzerať ďalej? Asi máš na mysli generálneho manažéra? Či? No. Viktor Blažek má do pondelka dovolenku, čiže čerpa dovolenku. V pondelok je čisto na jeho rozhodnutí, či bude v klube pokračovať alebo nie. Ak sa rozhodne, že áno, tak bude, ak sa rozhodne, že nie, tak klub je pripravený hľadať iného nástupcu. Možno netaktná otázka na konkrétne Braňo Mráz, ale bude sa nejakým spôsobom riešiť aj zloženie realizačného týmu, doplňať alebo meniť? Braňo Mráz bol oficiálne poverený ako hlavný kouč na zápas Zemeška Žilina. To bolo pre nás kľúčové, aby sa toto vyriešilo. A pokiaľ teda mám informácie, mali by byť také, že od pondelka sa budeme k téme trénera zaoberať naďalej. V týchto chvíľach je čokoľvek predčasné asi hovoriť. Ešte jedna otázka tu na túto tému, ak môžem ja. Mal dnes tréner Mráz šancu vybojovať si dlhodobý angažmán? Bola tam aj takáto alternatíva? Asi ste videli, že áno. Sú ešte nejaké otázky?
Ak nie, páni, ďakujem za pekný večer na City Arene štadióna tu na Malatinského. Teším sa na ďalšie domáce zápasy. Ešte raz pekný večer, dovidenia. Dobre.